mikrofóne mám Dominika Gloda. Dominik bol ako jediný slovenský juniorský reprezentant na týchto majstrovstvách sveta v Kazachstane. Dominik, dovezol si si striebro a bronz, spokojný? Tak spokojný som, ale není to, že som spokojný až na mieru. Asi to zlato by bolo a plná spokojnosť. Tak to už by bola úplná spokojnosť. A proste najbližšie k tomu zlatu si mal tohto roku jednoznačne vo finále na pravú ruku, kde si bol s domácim Kazachstancom a bol si dokonca bez prehry. A pozeral som tie zápasy, boli veľmi, veľmi ťažké. Skús ich nejak zhodnotiť, jak si to prežíval, jak to celé prebiehalo to finále. Tak boli skutočne veľmi ťažké, aj celkovo celý šampionát bol veľmi ťažký. A tie posledné dve zápasy, vlastne neboli len dve, bolo ich viacero, lebo prvý, to sme išli, sme sa šmykli. Podľa mňa už som mal mať výhru, ale tak rozhodcovia nám dali, že sme sa zviazali. Bol to domáci pretekár? No, tak to je. No a potom sme išli, stiahol ma zase do spodku, tam, kde bol on silný a to je moja vlastne slabina. No a držal som, koľko som vládal, ale tak bol som už trošku, aj by som povedal, v tej vyhrávajúcej polohe pri spodku, ale nešlo to dotlačiť ďalej. Tomu finálovému zápasu viac menej predchádzal aj ťažký semifinálový zápas s Ruslom, v podstate, ktorý ťa doposiaľ stále porážal, myslím, že sa volá Soslan. Ty si ho toho roku konečne porazil. Bolo to pre teba už také zadozučenie za tie roky? Tak ja som išiel aj s tou myšlienkou, aby som ho porazil. Podarilo sa mi to, bol som taký šťastný po tom zápase, že som ho takto porazil. Aj keď nebolo to jednoznačné, bolo to ťažké. Bol ho aj dlhý zápas to bol, takže. Bol z toho rozčarovaný? Tak bol nervózny trošku z toho. Nie že trošku, ale trošku viac. Tak si ho tým pádom odsunul na tretie miesto. V podstate ty si uzavral svoju juniorskú reprezentačnú kariéru s bilanciou jedno striebro, 4-krát bronz. Jedno striebro a 4-krát bronz. 3 bronzy zo sveta, jeden z Európy. Ktorú z týchto medálí si budeš ceniť najviac? Prvú alebo poslednú? Tak tu asi poslednú z pravej ruky, teraz striebornú, lebo je to naozaj najkrajšia, najťažšie vybojovaná medaila. Jasné. V podstate od roku 2008, ja som pozeral historické anály, žiaden iný junior nemal viac medálí za to obdobie. V podstate do roku 2008 tam súťažil Ľubo Jagnešák, Michšo Máťaž, Ľudská Debnárová, to bola taká silná generácia. V podstate ty už prechádzaš k seniorom, máš v pláne vyštartovať aj na blížiacich sa majstrovstvách Európy, ktoré budú pomaly za 5 mesiacov, ani nie za 4,5 mesiaca v Poľsku, v Gdaňsku, myslím. Tak uvidíme, ako to bude, aká bude príprava. Uvidíme, ako to stupne v sile. A potom sa to uvidí, či vlastne pôjdem, alebo nie. Ale tak plánoval by som sa zúčastniť. Aktuálne si v akej fáze? Oddychuješ ešte, alebo si zranený, si v pohode? Tak teraz som v pohode. Trénujem, začal som trénovať minulý týždeň, hneď, ak sme prišli. Trénujem teraz kulturistický tréning, aby si trošku tie ruky oddychli a potom pôjdeme naplno za ten mesiac. Jasné, povedz mi ešte, aké boli oslavy a ohlasy, či už doma, alebo od kamarátov zo školy a tak ďalej. Tak oslavy boli veľmi príjemné, potom už nie, po tých oslavách, ale tak celkovo každý mi gratuloval a takto. Ako sa ti páčilo vlastne v Kazachstane? Mal si možnosť byť v Turecku, v Amerike, v Bulharsku. Skús porovnať tieto šampionáty medzi sebou, kde by si zaradil ten Kazachstan? Tak Kazachstan je niekde v strede, by som povedal. Nebolo to tam veľmi akože najlepšie, ako mne sa tam celkovo dosť páčilo, až na to čakanie na šampionáte tam. To bolo neskutočné, koľko trebalo čakať, mali meškanie, nefungovali im tam počítače a takéto. Takže meškania tam mali obrovské a to vlastne mi uberalo aj z tej sily, keďže som už bol pripravený, že pôjdem a vlastne išiel som až za tú hodinu, hodinu a pol, takže nebolo to veľmi príjemné. Jasné. Dobre, Dominik, ďakujem ti za rozhovor, gratulujem k tomu striebru aj k tomu bronzu. V podstate uzavral si jednu kapitolu, ja verím, že v Poľsku sa ti podarí otvoriť tú seniorsku, no a že časom sa dopracuješ na tie pozície, ktoré si ty vybojoval v juniorskej reprezentácii. Ďakujem. A ďakujem.